Dobre, pán tréner, tak si zhodnotili stretnutie? Myslím, že zase sme videli zápas dvoch rôznych polčasov. V prvom polčase dievčatá boli koncentrované, ešte stále fyzicky pri silách. Naozaj ten výkon bol veľmi dobrý. Koncentrované v útoku, rovnako koncentrované aj v obrane. Myslím, že sme ich potrestali každú superovú chybu, nestrácali sme lopty a z toho vznikol ten rozhodujúci názor, ktorý sme videli v prvom polčase. V druhom polčase už bolo vidno, že tá lavička je tak úzčká, že hráčky sa nám strieľali veľmi málo a tá kondička nám dochádzala, napriek tomu sme udržali ten stav. Som veľmi rád, že ten stav bol tak ako dobre. Musím povedať, že je to teda výsledok celého manšaftu a je to samozrejme aj dôsledkom toho, že sme mali trošičku čas na oddych a tým pádom sa to čas regenerovali už po tých dlhých sériách zápasov, ktoré tak postupne vlastne naskakujú. Sú to prvé body v tejto sezóne, ako sa to vníma? No tak verili sme, že toto je jeden zo superov, kedy to môže prísť. Verili sme, že tie dievčatá na to majú. Pravdu povedať, cieľ bol získať minimálne tých 6 bodov. Myslím si, že boli na to šance, žiaľ nevydalo, sme radi. Myslím, že to je, povedal by som ešte, že je to teda hlavný zásluhou hráčov, ktoré dnes bojovali na tom. Tu máme zástupci, ktorí nám vlastne robí kapitána, takže môžete sa aj začať. Dobre. Takže pocity po víťazstve? Sme veľmi šťastné, že sme vyhrali konečne prvé 2 body. Sme sa namotivovali pred zápasom a sme veľmi šťastné. Aj ste cítili, že dneska by to mohlo prísť, že dneska by tie body prídu? No tak hej, celý týždeň sme sa na to poctivo pripravovali a sme šťastní, že sa to podarilo. Ešte nejaké body, možno ako ďalšia motivácia do ďalších zápasov? Tak teraz máme ťažké zápasy, ide Veselý a Olomouc, tak to bude ťažké, ale keď hráme na domácej pôde, tak uvidíme proti tomu Veselý, či proti tomu Olomoucu by sa to mohlo vydariť.